Áno, viem. Tento vlog mešká. Pre-release Pitch Black je už dávno za nami, ale atmosféra na turnaji aj následnom trade day, ktoré organizovalo Kartovo, stála za to. Tak sa poď so mnou pozrieť, ako to celé vyzeralo. Čau a vítaj v novom vlogu. Tak ako doteraz každý vlog, aj dnes začínam pohľadom na predajňu Kartova v Košiciach, kde som prišiel na pre-release turnaj Pokémon setu Pitch Black. Hneď som si vzal jeden pre-release kit a pozdravil som kamošov z komunity. Čaute. Ahoj. No, úvod by sme mali. A teraz sa pozrime na pre-release kit. Keďže tento event je iný ako klasická Pokémon Liga, veľmi záleží, aký deck si vyťahnem. Tentokrát som mal 4 možnosti a nakoniec som vyťahol deck s Bastiodonom. Samozrejme v kite sú aj 4 boostre nového Pokémon setu, tak sa vrhnime na opening. Začnem s prvým balíkom. Wailmer, Mandibuzz, Fomantis, Mankey, Thievul, Lampent, Sinistcha, Palafin Reverse Holo, Backtrack Badge Reverse Holo a Shadowy Energy Holo. Tak nič, ideme ďalej na druhý balík. Pikipek, Electrike, Sizzlipede, Jinx, Gladions Final Battle, Sinistcha, Malamar, Misty's Vitality Reverse Holo, Goldeen Reverse Holo a Lurantis EX. No, tak aspoň jeden hit by sme mali. Poďme ďalej na tretí balík. Wailmer, Mandibuzz, Fomantis, Mankey, Marshadow, Relicanth, Ras Syndicate Grant, Zarud, Sharped Reverse Holo a Koraidon Holo. No tak to je dosť slabé. Posledný balík. Sharkadet, Inkay, Bronzor, Primeape, Slowbro, Malamar, Annihilate, Jinx Reverse Holo, Voltaic Energy Reverse Holo a iba Armarouge Holo. Pozrime sa na to, čo vyťahli ostatní. Nie, Lurantis spadol. Máte nejaké hitiky? Papagaj. Papagaj? Papagaj. Nie, to nie je papagaj, to je tukán. Tukán. Na Mirroring to spadlo. Tam to dačo padlo, chalani? Padlo mi len Wailor. Dobre. Máte dačovi? Tu? Ukáž. Primarina, pekne. Fajne. Vy aké hitíky máte? Morpeko. Možno mám taký jeden bombový hit. Ty máš bombu. Dobre. Nakoniec nikto nevyťahol žiaden altart, padli nejaké hitíky, ale nič prevratné. Ešte na chvíľu sa vrátim k profilu deku Bastiodona, s ktorým som nakoniec aj hral tento turnaj. Ako som už spomínal predtým, pre-release je iný ako klasická liga. Deck si skladaš iba z predpripraveného balíčka so 40 kartami, plus si môžeš dať aj karty, ktoré sa ti hodia z boostrov. Preto odporúčam každému ísť na pre-release, lebo otvoríš si nové balíky ešte pred vydaním a máš šancu vyhrať, aj keď si úplný začiatočník. Keď som si už poskladal deck, stihol som sa pozrieť aj na konkurenciu. Raidon deck. A to máš aj z toho Stampinteho. Aké deky máte? Tu vidím dačo fialové. Delmise. Rovnaké máte? Áno, to sa dáme na maču. Á. Mača Spinks. Gaydrink. Dúfam, že nemutneš na video. Dám, jasne, že... Hlavne peknú hudbu daj do toho.
Toto bez hudby pôjde, vieš, to pôjde so všetkými nadávkami a tak. Jak to robiť? Počkaj, ešte pridáme. Počkaj, mám Miraidona, mám Slowbroa a Delmis. Aj. Jednotlivé zápasy sa mi nepodarilo nahrať celé, ale to nevadí. Deck som mal pomerne silný a dostal som sa až do finále. Celkové poradie uvidíš o chvíľu. Ukážem ti ešte samotnú atmosféru, aká v Kartove bola. Ďakujem. 1-0. Hej, počul som, že si veľmi rýchlo do toho skončil. Tam sa ešte hrá. Tak to ide, pani? 210. Je to zaujímavý ukaz, fialový deck proti fialovému decku. Ktorá farba vyhrá? Čo by za kartu tajdnú? Jak vám to ide, chlapci? Nie dobre? On vyhráva. A musíš dať Bastiodone na bench, že by na teba nemohol otočiť. Vy, jak ste dopadli tu? Dobrovoľne vymením deck. Čiže? Dobrovoľne vymením deck. Dobrovoľne vymeníš deck, a aký máš deck? Aha, Miraidon máš. Aj. No vidíš. Bastiodon na tento. Jak to bolo? Zase víťazný? Neviem, 2-0. Čo si ma rozbil? Čože? Miraidon? Kámo, To dekoval karty proste. toto tu je vraždiaci stroj. Vikavolt. A ty máš jaký deck? Ty máš to ten fialový Aha. On je... Vedel som proti nemu hrať, ale on jak chytil tempo, je to nemôže nič. To jak ja, Bastiodon. Vieš, on je tak pomaly, ako slow. Ani nie, lebo v druhom kole som ju začal zabíjať, vieš, ale... Rozumiem. Si neurobíš nič. Tak to tu Ascended otváral. Ja. Otváral. Môžem pozrieť? To ja nepadlo. Akože, ty kokso. Nepadlo teraz. Nice. Máš dva balíky, hej? Čekaj, nespadlo. Potom som na Rušíme hru, chlapci. Až taká drahá karta to nie je, jasne. Ale za Ascended vyťahnuť, no, hoci čo nie je EX-ko. Następne to vyťahnuť hoci čo, už je víťazstvo. Jak to tu prebieha? Ráme sa zatiaľ 1-0. 1-0? Pre koho? No tak, pre týchto to ne. Nice. Si vieno? Hej. 2-0. Neporazí neošokujem, asi porazil. Hej. Než o co ide? Ja, ty robíš ten Mega Evolution? Áno. A máš? Je už vykrýval Mega Evolution karta? Ešte nie. Bo v hre je, ale Pitch Black. Ja. Čiže to je taký dlhodobý projekt. Ešte je tu dačo? Dačo na trade, ešte toto je na trade. What? Na trade? Čo si? Aj z oných, aj za krylom. Aj za krylom. Ak nájdem do čo... Ale za nakupnú cenu, alebo za... Ceblov? No nech nakupnú, určite. Určite nakupnú. Však preto sa pýtam, nie? Ako, keď potiahneš God Pack, tak budeš happy, vieš. Istoši prevážil. Istoši prevážil. Otváralo sa všetko, nielen Pokémoni, ale aj Magic the Gathering. No máš všetky talizmany. Solid. No, Magic. Tá kocka je úžasná.
Krabičku mám založenú medzi knižkami. Taká krabička. Ja osobne mám jeden jediný petky. Wow. Všetko, krabička je úžasná, ale majú to prácu. Karty slave. Karty sú skvelé, všetko je super. Ale prečo do 120 eurového produktu sete, ktorý má fulartové basicy, Nedostal si fulartové basicy. nedostal si bez fulartové basicy. Presne, no. Akože, No, že by majú štandardné foily. ako vážne, to je taký fail. A ja som dostal také krásne prekvapenie pre môj projekt Palafin Army. Už teraz sa teším, ako si ich založím do svojho Palafin albumu. Toto je pecka. Masaker. Wow. Wow. Turnaj sa nám blíži ku koncu a nastal čas na vyhodnotenie. Pre GDPR účely mena nahradím random zvukmi. Dobre, čiže na 12. mieste sa umiestnil maličky za súčasnenie. Na 11. mieste sa zúčastnil 10. miesto obsadila na 9. mieste sa umiestnil 8. miesto patrí môžem si zobrať výborne 7. miesto z tejto popky, gratulujem, z tejto popky 6. miesto obsadil Run. a ideme top 5, čiže na 5. mieste a jeden booster navyše získava Tung. gratulujem. Ďalej na 4. mieste a 2 extra boostre získava. Ďakujem. Ideme bronzové miesto obsadil a ideme top 2. Na druhom mieste a 5 boostrov navyše získava a neporazený na tomto turnaji 4 výhry. Jasné, že všetci sme si otvorili svoje výherné balíky. Tak sa pozrieme, čo ostatní vyťahli. Ja som so svojimi nahral epizódu SNHOPP, ktorú nájdeš na mojich sociálnych sieťach. Ešte aj s Biankynými dvomi. Dobre. Ďakujem mega úsek. Ale je to celkom... Nie, full Baylor. Baby. To má to na to nočne. Dziękuję. Nie wiem, Nemá. Nie, Mirajdon. Dobre, ideme ďalej. Pokažte, chlapci. Čo to máte? Tento kit. Na čo ste mali z tých vašich? Áno, tento! Ukáž. Takže to bol Dobre, Baylor, paráda. Á, ukáž. Super. Co sa vyťahlo? Či tam niečo máš? No. Pekne. Ole, Min mole. mám v japončine, Sarko. Dva paky, 2 hity. Žiadne oči preplač. Na Netflix, tretí pak. Ojojoj. 3-3. Ale ti tam asi už nič nemáš v tých balíkoch. Ty sa jazde, ne? Neviem, otvárame tej neznačok. Toto má iné video, toto sa stane. To je normálka. Shit happens. Jakie podobki masz?
zbieraš to? Áno, odteraz áno. A to je pekné. Pička. Ty si otváral už? Si sa odváhala? Tak ona. Aha, tu. 4. Wow. Áno, 4. Paľo, ty nebudeš mať nič. Počkej, ešte a zlatú. Je tam aj zlaté karty? Hej, určite. Však Darkrai. Áno, to sa zmestí. Ale ty môžem? Nie. Dobre, áno, presne, hit. Aby si ju videl, že ti ju nedám. Ale však máš 4 v tom deku. Nie, ale sú takú holu, vieš. Ja chcel si holo. Áno. Ja, tak vymením Lebo za non-holo. v deku má non-holo. Tak ale non-holo sú lepšie ako holo. Drahšie Hej, ale jak to zlesklo. Pomôžem ti? On chce shine. Podržíš mi? On chce shine. Vieš sa. To už skúsené ruky. Ty, fialová kodovka, to je nová. Wow, potom Mega D+. Prepač. Darkrai! Celkom pekný. Predneš? Alebo všechno? Ale tak idem predným. Ja si sem trejdu Mega Darkraja. Ja si celkem. Dneska to trvalo ako prvý. Posledný. Napíname. Mistý. A ďalšie? Nevadí. Tak, a po turnaji rýchly presun do herne Kartova na Alžbetínu, kde sa odohrával Trade Day, a.k.a. miniburza, kde sme si pomenili karty. A ide sa na Trade Day. Paráda. Nice. Nice. Idem sa pozrieť, čo tu máme. Magic Super Heroes. No, konečne dačo. Chceš obal? Nie, ja mám len tašky. Okay. Vidieť karty. Pozrieme sa. Spočiatku som bol veľmi prestimulovaný, pozeral som si bindre ostatných, ukazoval som ostatným zase svoje bindre a až potom začali trady. Keďže sme boli v podzemných priestoroch, trochu bol problém so signálom a Wi-Fi nestíhalo nával ľudí. Ale aj napriek tomu sme sa vedeli dohodnúť na dobrých cenách. Niektorí tradovali podľa CM low a iní zase tradovali podľa CM average. Všetko záviselo na dohode. Mám prvý trade za sebou. Mám tu Sarko zo Scarlet Violet base setu. Sarko mám z Violet Masquerade a z Astralu Calyrex. A pozeráme ďalšie veci. Tak to tu má aj nacenené. Tak to vedel, že tu nebude internet. Ten Alakazam vyzerá brutálne. Toto to máš za ne. To pár, ale to sú skôr už len proma. Už sa to veľa pozbieralo. Nenapadne promo. Nenapadne promo. Rovno ďalšia burza bude. Atmosféra bola úžasná, všetci tradovali, naceňovali karty, ukazovali bindre. Ak si nebol, určite nezmeškaj ďalší trade day. Stačí, keď hodíš follow kartovú na ich sociálnych sieťach. 30 100. Počkaj. Ukáž?
Okolo stovky, jestli. Za 30. Za koľko ide? What the hell? Je to vončené, dobre som pozeral. Hej, dobre ho. Stovka. Kámo, ja som ho za 8 eur kúpil. Tu? Kartové. Ale pred rokom. Ja tradujem toto. Meníme za Charizarda a Pikachu. Ježi, aké svetlo tu je. Charizarda za Pikachua. Keď sa ti páči. Čau. Máme ďalší trade, čiže Pikachu, Riolu, SPO na Pikachu's Jungle za Kingambita, Mega Lucario promo a Mega Garda promo. Môže byť? Díky moc. Dobre, čiže z môjho bindu dvaja Blitzlovia a Rapidash stempnutý Silver Tempest za Hauntera. Sice iba good, ale je to dobré. Pôjde to do binderu. Díky moc. Tu sa robia trady vo veľkom. Mám čo aj tu ešte dačo, tu už nič, prázdne. Už som vymenila celé. Aký pekný Blastoise. Tu neviem, koľko stojí. Nie, taký pekný. Nie? Nie. To nevadí, ale spredu je pekný. Predo je pekný. Tam sa nebojím mať teraz. Koho je ten Blastoise? Tvoj? Ja sa uhnem. Idem sa pozrieť, tu ďalšie trady sa tu dejú. Nejaké. Môžem si vybrať? Vyber kľudne. No čo? Mám, ale akože je to také chabé, ale mám aj Všetci hovoria, ale tak majú. Počkaj, kamo, to ten Alakazam, to skadiaľ máš? Chceš ho byť? Nie, lebo to je z môjho albumu. Že čo? To je z môjho albumu. Hej. Vidíš, že to sa dokopy Aj trade ten, tak 20 karet. toho Dragonite tiež si nemal. Nie, to som zobral. Starmie je tu. Doriči. Mne nepadla ešte žiadna. Zé. Však ešte furt naháňam. Čo ti všetko treba? Tie 3 aj tie 3? Toto mám. Toto máš, okej. Ale tieto 3, hej? Tie 3 sú tu máš pre mňa, asi neviem, nemám toľko hotovostov. To môžeš naučiť poslať, keď tak. No, to už nie nemôžeš. Máš aj cash? Mám aj cash. Dobre. Môžem vybrať tie, ktoré mám záujem? To je promo. Všetky? Tie 3, hej. Úžasný. Tieto 3, hej? Na aký sme zúčení na tej A karte? neviem, lebo môj... Zekrom je nejakých average 14,50. Hej, ale ten... idem. Aj Puzzle. Hej, lebo to je podľa mňa 30, možno 30. Okolo 30-ky. Tak nejak. Dovolením, len chcem prejsť. Díky. Evričko zase? Hej, dobré. Ale akože šlo mi pred chvíľkou a mi dáva, že akože no match. A neviem prečo. Ja si myslím úprimne, že... Ja sa odpájam. Ak chceš vidieť viac takýchto vlogov, hoď mi odber. Teba to nestojí nič a ja budem extrémne potešený. Ešte tu je. No toto je aké cute. Mám tu potom, keď tak aj to. To je viac menej, že každý krát, ak som otvárala nejaký rád spadla. Jasné.
Čo aj ďalej je? Energie. Ja sa čudujem, že to je tak vlastná karta. Ja som ten obrázek viac. Že ten obrázek to viac značený. Myslím, že nejaký 25. Teraz som Vojtka, to tam už dali za 3, ale tak nemôže. Ale oni musia zavrieť. Tu som nebol na začiatku. Jaký pekný. Krásny album. To všetko na trade? Nie, to je nechcela som to tak rozdeliť. Ja tiež nemám rozdelené. Typci mi vyberajú karty, ktoré ja si chcem nechať. Jasné, hej. Toto sú Promo a One Piece a toto je taký mix. Mám One Piece, hej, na konci. Prepač, kamo. Už mám asi všetko. Čo to je? Čo chceš za to? Ďakujem. Ďakujem. Dostal som Palafina. Sekunda. Môžem len tak si to otvoriť, ten svoj album palafinovský. A nemám Palafina, keď mám Palafina. Ďalší Palafin do zbierky ide. Wow. Excelenza, Lance Stroll. Budúci majster sveta. V roku 2085. Super pecka. Krásne to je. Dobre, čiže Psyduck a Primarina z Abyss Eye sa jednu Shiny Kadabru. Môže byť. Z dnešného pre-releaseu na trade stampnuté promo Bastiodon a mám na výber takýto trošku gamble, že Ascended Pack alebo 2x Destined. Najprv promičko, hodí sa. A ja si zoberiem Ascended. Ja zoberiem Ascended 1. Podržíš mi? Ja to otvorím rovno. Budze Godpack. Budze Godpack, či nebudze? Nebude. Ale dačo tam môže byť? Nope. Tak nič, bol to zlý trade. Zlý trade. Nikdy toto nerobte doma. Jasné, mne dá na trade prevažený Ascended Heroes a tu takéto bomby. Toto je masaker. Dneska sa potradovalo Slako, King Gambit, Lucario promo, Garda promo, Charizard promo, Ice Rider Calyrex, Ogerpon, Iron Threads, Maractus, Mimikyu, Shiny Kadabra a Meltan zo stampov. Celkom dobre.